V stredu 1. augusta sa na ulici Márie Terezie uskutočnilo slávnostné predstavenie nástenej maľby mladého autora Juraja Grunera. Ako toto dielo, tá symbióza tradičného a moderného vznikla? V prvom rade išlo o to, aby som ukázal to, že vlastne štýl graffiti alebo street art, ktorý vznikal na ulici, bol vlastne nejaký spôsobom špinavý alebo taký, dá sa povedať, pre nejakú vrstvu, ktorá nebola nejak priateľná ostatnými. Čiže preto som chcel vlastne vyvolať v ľuďoch tú emóciu, aby to kontraprodukovalo s tým, že tu máme nejaký, dá sa povedať, realistický portrét Márie Terezie a máme tu vlastne štýl, ktorý je nejakým spôsobom spontánny, tak ako keď sprejeri v minulosti striekali na steny, nepremýšľali nad tým, že aká bude ich myšlienka a išlo o to, aby vyvolávali v ľuďoch emócie. Čiže mne to došlo zbytočné tam dávať nejaké biele pozadie alebo to, čo každý čaká, a to je presne to, čo umelec dokáže spraviť tým umením. Až do posledného momentu v tom divákovi dokáže ho napínať v tom, že nevie, čo od toho umelca čakať, a presne to som chcel, že aby to ľudí pobúrilo možno, aby to vyvolalo tú emóciu. Podporu svojou účasťou prišiel svojmu mladšiemu kolegovi vyjadriť známy holický výtvarník Otto Kroupa, ktorý symbolicky, keďže sa jedná o maľbu technikou graffiti, sprejom podpísal maľbu začiatočným písmenom svojho priezviska. Je to krásne, sú tam také, nejsú tam žiadne násilné farby, to sú barvy, farby lomené, pretože jak je niečo žlté, červené, modré, zelené a intenzívne, to je abstraktné potom. A toto je také priateľné, krásne dílo. Hovorí sa, po každé má niečo ostať, až odejde. A toto je veľmi... A ja si myslím, že toto nebude poslední dílo, co tady spraví. Zaujímavé výtvarné dielo, ktoré vzniklo vo verejnom priestore, spája tradíciu a dobrý rodokmeň nášho mesta so súčasnosťou v osobitom výtvarnom vyjadrení mladého umelca. Umenie, kultúra, tanec, hudba, to všetko spája ľudí a dáva ľuďom nejakú nádej v to, aby bolo spoločenstvo lepším a aby si ľudia vážili viacej seba, takže to bol môj cieľ. Samotným námetom, ale najmä jeho spracovaním, vytvára maľba priestor a podnecuje rôzne diskusie, nielen o našej histórii, čo bolo napokon aj cieľom autora. Tak sme rozmýšľali a hľadali hlavne vhodnú plochu. Tá jednoznačne vygenerovalo vlastníctvo tejto budovy. No a aj tá symbolika, že sa jedná o štvrť, respektive ulicu Márie Terézie, takže aj ten námet viacej menej mal Juraj už zadefinovaný a vyšpecifikovaný. Tu je tá symbolika, že je to tu spájanie toho historického, to znamená tie najlepšie časy, ktoré kedysi Holič v tom 18. storočí v svojej histórii zažil, tak je tu predstaviteľ tých najlepších časov, to je jednoznačne kráľovna Mária Terézia. Je to podané tou modernou formou a tým uhlom pohľadu, ktorý videl jednoznačne autor, tvorca tohto diela, tým je Juraj Gruner. Myslím si, že toto je jeden zo symbolov Holíča a som presvedčený, že v blízkej budúcnosti nájde svoju invenciu, pretaví a nájde nejakú myšlienku a svoju invenciu pretaví do ďalšieho diela, ktoré bude skrášľovať naše ulice.